Keď som začínal s kulturistikou, to bolo začiatkom 80. rokov, alebo skôr na prelome 70. a 80. rokov, na Slovensku pre mňa boli najväčšími hviezdami borci ako Jozef Filip, Dušan Dudáš, Joško Stankaj a v kategórii nad 179 cm súťažil pre mňa obdivodný borec, ktorého meno je Milan Rolinec. Milana mám aktuálne na telefónnej linke. Milan, ahoj, počujeme sa? Áno, ahoj. Počujeme sa. To som veľmi rád. Ja, to, čo som vlastne povedal, vy štyria ste boli pre mňa normálne hviezdy. Ja si pamätám, keď ste prišli k nám na exibičné vystúpenie, myslím, že to bolo v 81. roku. Vy ste vystupovali u nás v kultúrnom dome a ja som tam okolo vás ako mladý dorastenec vystupoval tiež. Ako ty si sa dostal ku kulturistike, Milan? Prezrať. Ku kulturistike som sa dostal kedysi dávno. Ešte na základnej škole chlapci začali posilovať. Ja som si vtedy, no koncom ako základnej školy, ja som si vtedy myslel, že to je skoro. Viem, že v 74. som maturoval a v 74 a 6 som bol na vojne. Mm-hmm. A vtedy som ja začal posilovať. 4 roky dozadu. 69-70. V nejakom 70. lebo 4 roky bola stredná škola. V 70. som niekedy asi končil základnú. No, vtedy sa mi to zdalo skoro, lebo chlapci už vtedy ako začali posilovať, mne sa to zdalo vtedy skoro. Že ja som začal až na vojne druhým rokom. Niekedy v 75. som asi, tak nejako to vychádza tie roky, neviem presne, by som dával. V 75. cca som začal akože už aj ja cvičiť ako vojak základnej služby. Kedy si začal so súťažením? So súťažením som začal nejaké 3 roky asi na to, neviem, zase, hej, nechcem to nejako, ja neviem tie roky presne, hej. Ale viem, že som vtedy vyhral, keď som išiel na prvú súťaž, som vyhral kraj. Bo vtedy boli kraje, po niektorí robili aj okresy, neviem, či už vtedy boli okresy, alebo potom. Potom boli kraje, z kraja postupovalo sa... Traja postupovali na Slovensko, sa mi zdá, a zo Slovenska piati na republiku. Správne. Ja som tedy bol akože, neviem, na Slovensku, či som bol piatý, ako po dvoch rokoch cvičenia, alebo troch, teraz neviem. Uh-huh. No, potom som sa dostal hneď na republiku. To bola moja tretia súťaž v živote. Neuveriteľné. Ja si pamätám na tieto roky, lebo vtedy som začal súťažiť ja, a kto nastúpil na majstrovstvá kraja, tak musel skončiť tak, ako si prvo vrável do toho tretieho miesta, ale majstrovstvá kraja bolo bežné, že tam súťažilo 20, 25, 30 súťažiacich. Čiže už získať top 3 umiestnenie na kraji, už to bol obrovský výsledok. A potom majstrovstvá Slovenska, opäť sa súťažilo v 4 výškových kategóriách. To znamená, že... No, tak boli 4 kategórie. Už skončili vtedy, akože, počkaj, ešte povinné postoje vtedy boli, sa mi zdá, ale skončili silové disciplíny alebo niečo také sa. Tak. Tak, súťaž, my ako dorastenci, my sme ešte mali aj v 80. rokoch. Ja už som nemal silovú disciplínu. Ten rok akurát sa mi zdá, skončili silové a boli ešte povinné postoje, ale silové už neboli, sa mi zdá. No chodil som akože aj na trojbo som bol asi raz alebo dva razy, ale čo sa týka estetiky, tak sa mi zdá, som nerobil žiadne silové disciplíny, akurát tie povinné postoje. Na základe toho, že som bol na prvej súťaži, ktorá sa konala v Košiciach a že som vyhral, zhodou okolností tam vtedy bol Šaňo Bačinský, ktorý zakladal kulturistiku Československu, som padol do oka, tak ma volal do Košic a v Košiciach som sa stretával choreografom, kde sme tie pózy nacvičovali a voľné zostavy. A na základe tohto som sa tam dal dohromady, pár tréningov som tedy absolvoval aj teraz, kde sú asi tie tenisové kurty, ktorý sa to neviem, jak to presne volal, Sad Janka Krála, či ako... Myslím, že Petrum Sad. Tu posilovňu poznám. No, dobre. Tak nejako. A teraz sú tam tie tenisové kurty a vtedy tam ako fungoval oddiel kulturistiky a neviem, jak sa vtedy volali Košičania. No a tam som sa postretával aj s rôznymi chlapcami, aj tými, ktorí si menoval. No, tak nejako to
som sa ja tam dostal do Košic. Rozumiem. Čo sa týka tvojich výsledkov, bolo by dobre ich pripomenúť. Začneme tými základnými, čiže určite majstre kraja, majstre Slovenska. Ako sa ti darilo na majstrovstvách Československa? Na majstrovstvách Československa sa mi akože začalo dariť, lebo zjedlo mrastie kude. Tým, čo som vyhral Slovensko, som sa dostal na republiku. A keď som sa dostal na republiku, tak som chcel byť čo najväčší na republike zase. A keď som skončil, príklad pojem tretí na republike, chcel som skončiť druhý, prvý, inačej. Súťažil som vždy preto, aby som bol prvý. A že skončil, jak som skončil, no božská moc. No a jak som nejaké, už som mal asi jeden alebo dva tituly z republiky, neviem teraz, Československá, som si dal sebe trest, bol som na Európe, somaru nemáš na to, tak si pôjdeš zarobiť. Čiže 3 roky, 3,5 roka som robil v Rusku. Mm-hmm. Potom som sa vrátil na zhodou okolností, som športoval aj v Rusku, tedajšom. No a jak som sa vrátil, tak som zase vyhral aj Slovensko a potom aj republiku sa mi zdal. Ja si pamätám, že tvojim najväčším superom bol Pek. Potom tam bol Veselý, potom tam bol Mráček. To bola veľmi silná konkurencia. Jo, to bolo akože v Československu. Tedy títo chlapci boli Češi, no a tu na Slovensku boli, hej, taký akože lepší Peter Molnár, Jano Hrubý. V podstate ťa registrujem na tej súťažnej scéne od prelomu 70-tych, 80-tych rokov až do tých rokov 90-tych. V podstate stále si bol v top špičke, čo sa týka československej kulturistiky. Tebe sa ako mužovi na tej medzinárodnej súťažnej scéne veľmi nedarilo. Spomeniem si na rok 1986, keď sme sa boli pozrieť na teba na majstrovstvách Európy v Varšave. Tam si skončil, myslím, že na 11. mieste v tej najvyššej alebo najťažšej hmotnostnej kategórii. Ty si vlastne uspel až v kategórii nad 40 rokov, čiže v kategórii Masters. Bolo to v roku 1995. A vtedy si získal titul majstra sveta. Ja som zhodou okolností v Bratislave bol. Nebol som pod pódium, ale bol som za kulisy. Ako ty si spomínaš na majstrovstvá sveta v Bratislave? No ale tak akože spomienky sú dobré, no a vtedy som skončil s kulturistikou, jak som získal tento titul. No nie, že skončil som súťaži. Tak, v kulturistike som sa pohyboval potom ďalej, ako rozhodca, ako nejaký tréner, aj keď trénerstvo mňa nejako nikdy moc neoslovovalo, ale sem tam nejaké rady hej, tým chlapcom, čo sa týka postojov a tak ďalej. Ja čo si ťa pamätám, tak ty si mal jednu výstavnú svalovú partiu, brucho. Ako si trénoval brucho? Tak ako každý iný. Ťažko sa k tomu vyjadrím. No akože cvičil som ho, nejako som ho neuprednostňoval, ale cvičil som ho tak ako ostatné partie, by som povedal, že najviac som sa, čo som mal nedostatky, som mal lítka a chrbát, tak som sa venoval skôr tomuto. No ale brucho som mal od pána Boha, dá sa povedať. No a samozrejme, hej, ten tréning, dieta tiež tomu dopomohli. Ako si dietoval, to by možno bolo zaujímavé povedať poslucháčom. Jo, ale to si ti ja už nepamätám. Viem, že som si vyjedol denník, kde je ten denník dneska. Neviem, aj keď sa môj ich zrazil. Viem, že vtedy boli posledné akože metódy cukriť, necukriť, soliť, nesoliť. Už neviem presne, jak to bolo na gramy a na ktoré dni a koľko jablk a koľko nejablk a tak ďalej. Jedno s druhým toto už si presne nepamätám, ale viem, že u koncu, akože pred tým svetom, som toto tu praktizoval a vtedy som spolupracoval s Milanom Čiškom. No vďaka nemu, možno, nie možno, určite aj vďaka nemu som dosiahol, čo som dosiahol. Súhlas. Spomenul si, že si bol rozhodcom. My keď sme organizovali vo Vranove súťaž, alebo súťaže, tak pravidelne sme ťa pozývali. Aktuálne už nie si nejak aktívny v tom kulturistickom hnutí. Ako vyzerá tvoj bežný život v súčasnosti? No, v kulturistickom hnutí nie som teraz momentálne preto, lebo sa zmenilo osadenstvo. Myslím, vedenie kulturistiky na Slovensku. Tým, že sa zmenilo, mali iný pohľad na dané veci a zabudali na tých, ktorí
lebo prestali nominovať takýchto príklad, poviem, jak som ja, na určité významnejšie súťaže. Na súťažiach medzi rozhodcami som stretával aj ľudí, ktorých som ja v živote nevidel, nepoznal. A z môjho pohľadu asi nie až tak rozumeli kulturistike, jak my po niektorí, ktorí sme za tomu venovali roky a ktorí sme sa stretávali, hej, v rôznych pozíciách na týchto súťažiach. No, a môj bežný život, to co? Chodím trikrát, keď mi to vyjde, niečo robiť so sebou, to znamená do posilovne. Posilovne som, niekedy som mal akože posilovňu, teraz už není moja, ale dnes je moje meno, je to športové ale Spiske Novej Vsi. Čiže chodím prakticky ku sebe a nechodím ku sebe. No a tak 2-3 razy do týždňa idem. Aj dneska som bol napríklad niečo robiť so sebou. Skvelé. My sme mali v Kežmarku vďaka Štefanovi Justovi také stretnutie. Starí páni, v podstate už ja patrím medzi starých pánov, ma pozvali na stretnutie, takže na budúci rok toto stretnutie sa opäť uskutoční. Uvidíme, čo bude za rok, nebude. Ináč sa mi veľmi páčilo, možno teba nepozvali, možno ťa pozvali, ja neviem, Iky, na jar robili majstrovstvá Čiek v Uhorskom Hradišti. Robil to Počkúbka. Bol som v zahraničí, nemohol som prísť na majstrovstvá, myslím, že to boli majstrovstvá Českej republiky. Áno. Ste sa všetci stretli. No všetci, ale dosť veľa ľudí sa tam postretalo a sa mi to veľmi páčilo, že si dokázal spomenúť, lebo nikto si zatiaľ nespomenul na niečo takéto. Možno, že si ja spomenul, ale nemal na to, ja neviem, prostriedky, čas a tak ďalej, jedno s druhým, že by sa niečo takéto zorganizoval. Milan, ja si na teba spomínam stále, kvôli tomu, že tak, ako som povedal na začiatku, vy štyria ste boli pre nás, ktorí sme pôsobili na východnom Slovensku a zaujímali sme sa o tú kulturistiku obrovské hviezdy. Pre stredoslovákov to boli iní borci, pre západoslovákov iní borci. Takže ja si na teba spomínam a aj kvôli tomu, že otvorili sme Sieň slávy kulturistiky a fitness, myslím si, že bolo by dobré, ak by si ty bol členom tejto siene, lebo ak sa nemýlim, ty si bol prvý, ak nie z Československa, tak zo Slovenska určite, majster sveta v masters kategórii. Takže už aj kvôli tomu si zaslúžiš to miesto v Sieni slávy kulturistiky a fitness. Milan, veľmi pekne ti ďakujem za tvoj čas. Ja ten rozhovor spracujem, posuniem k nám na web. Budeme v kontakte, prajem ti všetko dobré, Milan. Ďakujem, že si spomenul, že ste si spomenuli, že existovali niekedy aj takí športovci, ako by my. No, všetko dobre, všetky.